Dobre. Dobre. Páčilo sa mu tu všetko, aj hry, aj najviac sa mi páčilo Katkina hra. Štipcová? Takže všetko sa mi tu páčilo. Štipcavu si ešte zahájam, ale priniesem lepšie štipcavé. Také veľké. Čo si na hlavu zapneš? Čo sa ti nepáčilo, Blaženka? Nič. Všetko dobre. A aký je názov tvojho obrazu? Neviem. Slečna. Slečna? Možno by to povedala, že slečna. Aj povedala, že slečna.